Byť poslancom isté, že je obrovský honor, ale je to predovšetkým rehoľa, služba verejnosti, služba vlasti. Nie je celkom v poriadku, keď vládna moc v našej krajine zneužíva svoje postavenie na to, aby presadzovala stranické a svoje politické záujmy, ambície. Nie je správne, ak vláda Roberta Fica zneužíva rezervu na posilnenie svojej reprezentácie. Niekde som sa dočítal, že Robert Fico venoval na podporu športu 800 000 korún. 800 000 korún daroval jednej fitnesske. Dámy a páni, to je 3-ročný priemerný plat. Každý z vás musí na takéto peniaze robiť 3 roky. Nie je to správne, to nie je podpora športu. Pani Martinková je veľmi šarmantná dáma, ale ak chce pán premiér darovať našich peňazí pani fitnesske, no tak nech to urobí predovšetkým zo svojich. V parlamente chcem presadzovať a hlasovať za zákony, ktoré budú ochraňovať slušných, pracovitých a poctivých ľudí a trestať špekulantov, darebákov. Pretože nemôže sa stotožniť s tým, že v našej krajine sa už udomacnilo presvedčenie, že je lepšie byť darebákom, špekulantom, obchodníkom, pofiderným obchodníkom ako slušným a poctivým občanom. Poďte 12. júna voliť. Odporúčam vám, voľbami sa nesmie končiť váš záujem o veci verejné. Pozerajte politikom na prsty, pozerajte, ako spravujú krajinu, ako narábajú s vašimi peniazmi. Posudzujte predovšetkým podľa rečí, neposudzujte podľa rečí, ale podľa skutkov. Poďte voliť 12. júna. Ďakujem pekne.